priznávam sa ti k niečomu, čo som doteraz verejne asi nikde nepovedala. Ešte nedávno som mala reálne chuť zobrať môj Instagram s takmer 50 000 sledovateľmi a proste sa na to úplne vykašľať. A to nie preto, že by mi nefungoval biznis. Ten mi šliapal skvele a moje kurzy mi zarobili vyše 150 000 eur. Ale preto, že som narazila na tvrdý strop a cítila som, že už vôbec nerastiem. Ak aj ty práve teraz sedíš nad mobilom a pozeráš na tie nízke čísla a cítiš ten známy pocit v žalúdku, že už to nefunguje tak ako kedysi, tak toto video ti doslova otvorí oči. Ukážem ti skutočný dôvod, prečo dosahy klesajú a ako z toho von. Ak ste na mojom kanáli noví, tak ahoj. Som Natália, som content creatorka a online podnikateľka. Na sieťach nielen zabávam ľudí videami z nášho každodenného života s ľubom, ale zároveň učím, ako si z Instagramu vybudovať úspešný biznis. Tí z vás, ktorí ma už nejaký ten piatok sledujú, ma poznajú primárne ako tú, čo učí o Instagrame. Tipy na rast, stratégie, návody. Ale určite ste si všimli, že môj obsah sa za posledné mesiace zmenil. Došla som totiž do bodu, kedy som si uvedomila, že sa vám chcem viac otvoriť. Nechcela som byť pre vás len ten Instagram guru, ktorý radí a všetko vie. Chcem, aby ste ma spoznali ako Natáliu. Natália, ktorá má 3 mačky, je celkom sarkastická, miluje kávu a maču a po večeroch hrá hry, aby si vypla hlavu od práce. Natália, ktorá je kreatívna a zaujíma sa o manifestáciu a sebarozvoj. A presne preto dnes spúšťam tento nový koncept kecania do kamery tu na YouTube. Chcem, aby sme sa tu mohli ako kamošky porozprávať o všetkom. Možno si sem občas zavolám aj Ľuba, ktorý so mnou natáča na Instagrame a v pozadí mi pomáha tento náš biznis budovať. A ktorý mi mimochodom práve teraz pomohol nastaviť tieto svetlá a techniku okolo mňa, aby to vyzeralo dobre. Ale poďme späť k tvojim dosahom. Ja som ten pokles videla nielen u seba, ale aj u mnohých obrovských svetových tvorcov. Dlho som zisťovala, prečo to tak je a čo sa deje. Instagram sa totiž to zmenil. Dnes už ľudia nechcú len suché edukatívne návody a tipy. Chcú emóciu. Vtedy som urobila obrovský risk, ktorý ma ale doslova zachránil. Zachránil moju kreativitu pred úplným vyhorením, kedy by som už videá točila len z čistej povinnosti a bez duše. Zmenili sme s Ľubom úplne tému nášho obsahu a začali sme točiť vtipné, každodenné momenty z nášho vzťahu. A tento risk sa nám neskutočne vyplatil. Tu vám dávam aj screenshot z mojich štatistík, aby ste to videli na vlastné oči. Za posledných 90 dní sme dosiahli viac ako 4,9 milióna pozretí. Týchto pozretí bolo presne 4 913 856. Zároveň sme oslovili vyše 1,2 milióna unikátnych účtov na Slovensku a Česku. Značky sa nám začali sami ozývať na platené spolupráce. A prečo vám to hovorím? Nie preto, aby som sa chválila, ale preto, že aj keď som zmenila tému na zábavu, môj systém v pozadí zostal úplne rovnaký. To, čo ťa práve teraz brzdí na Instagrame, nie je to, že by si nemala talent, alebo že by si nebola dosť dobrá. Brzdí ťa ten vyčerpávajúci proces. To, že nad tým sedíš hodiny a nakoniec aj tak pochybuješ, či to niekoho zaujme. Základom môjho úspechu aj pri týchto zábavných videách je presná virálna štruktúra a to, že presne viem, ako s obsahom pracovať, aby som nestrácala čas. Ja som tento systém už dávno zautomatizovala. Spojila som moju virálnu stratégiu s umelou inteligenciou a naučila som AI rozmýšľať a písať presne môjim hlasom. A vďaka tomu mám obsah na celý mesiac hotový za 45 minút týždenne. A stále znie na 100% ako ja. S mojou mačou, mačkami aj sarkazmom. A keby si chcela vedieť, ako tento systém funguje a ako si ho môžeš okopírovať aj ty pre svoj vlastný profil, bez ohľadu na to, čomu sa venuješ, klikni na odkaz dole v popise tohto videa. Dostaneš sa na stránku, kde ti celú túto moju stratégiu z kurzu Úspešná na Instagrame detálne vysvetľujem. Choď sa tam pozrieť a zistiť, čo všetko je dnes vďaka správnemu systému možné. Verím, že to pre teba bude obrovský aha moment. A mám pre teba ešte jednu prosbu. Napíš mi prosím do komentárov, či sa ti tento nový formát kecania do kamery páči. Chcem to pre vás robiť pravidelne a neskutočne si vážim každú vašu podporu. Každý jeden klik, like, komentár, každú správu a každého nového študenta, ktorý sa rozhodne rásť spolu so mnou. A dajte mi vedieť, či vám vyhovujú takéto krátke videá, alebo ich mám urobiť dlhšie. Takže ďakujem, že si tu, maj sa krásne a uvidíme sa v ďalšom videu.